Spravodajstvo, reportáže a zaujímavosti. To všetko vám prinášajú naši reportéri v našich pravidelných televíznych novinách. Naša bulvárna kamera nasnímala horúce zábery z omše na dni Koinónie v Bratislave. Povrávalo sa, že si niektorí ľudia počas kázne výdatne schrupnú. Naši omšoví spáči však neunikli zákerným objektívom našich bulvárnych kamier. Ja potrebujem, ako Kristus potrebuje, radostných svetkov. Nie. Nie sme volali kázať, ako kážem ja, všetci sme. Ja neviem, tak mi Boh vyvolil, neviem, či to urobil, neviem, či to je správne, dúfam, že áno. Deň sa nám kráti a s tou tmou nás pesnička láka. Rozložím ohni pod oblohou plnou hviezd. Plamienok lásky na nás dvoch v tajomstvách čaká. Nechce však svietiť len tak za pár pekných hviezd. Známy atlet, odborník na chudnutie a basgitarová legenda nášho spoločenstva Ronč Manuel Armadeus prekonal národný rekord. 5-kilometrová trasa Váhovský most Sereď je nočná mora každého bežca. Našemu atlétovi sa ju podarilo zabehnúť pod neuveriteľných 20 minút. Známy bežec a atlét Ronč Manuel Armadeus už 2 roky sa snaží pokoriť vzdialenosť Sereď Váhovský most. Tento známy armádny atlét je čerstvým držiteľom národného rekordu Sereď Váhovský most. Prednedávnom sa mu ho podarilo pokoriť a zabehnúť za neuveriteľných 19 minút 47 sekúnd. Pán Armadeus, váš výkon je naozaj skvelý. Čo by ste poradili vašim následovníkom, bežcom, amatérom, ktorí idú vo vašich kolejách a snažia sa napodobniť vaše kroky? Tak každopádne pevné presvedčenie, že beh je naša droga, jediná povedná droga a chuť neustále sa zlepšovať, svoje výkony zlepšovať stále. A aj vtedy, keď sa ti nechce bežať, dá si topánky, tepláky a vyraziť. Vypnúť mozog, ktorý ti hovorí nechce sami, dá si svoje tempo, na začiatok pomalé, sluchátka na uši odporúčam, dobre sa vhodne obliecť, lebo neexistuje zlé počasie, len zle oblečený bežec. Moja vízia je to zabehnúť za 12 minút. No, z mojou váhou je to takto. Ja keď som chcel vždy schudnúť, tak som neschudol. Potom sa vykašľal na schudnutie a začal som behať a bral som to ako svoju zábavu, ako svoju hobby. A vtedy sa to náhle stalo, neviem ako, ale tak, rozkúma. Nie je to zase ideálne. Ronč Manuel Armadeus, čerstvý držiteľ národného rekordu z trasy mesto Sereď a diaľničný most pri Váhovciach, je naozaj skvelým atlétom. Či sa mu tento odvážny čas 19 minút 47 sekúnd podarí pokoriť, uvidí čas. Z Váhovského diaľničného mostu Ferdinand Frišketti, Koel TV. Stránka alafeta.blogspot.com sa stala obľúbeným blogom pre všetkých umelcov a fotiek chtivých nadšencov. S autorkou tejto stránky, s Alafetou, sa rozprával v sereckom Art Café náš redaktor Schizofrény. Umelkyňou
Art Café Alafetov. Má svoj blog na blogspote.com a my sme boli zvedaví a opýtali sme sa priamo jej, odkiaľ čerpá inšpiráciu pre tento blog. Pri fotkách. No, ty vlastne to počítaš. Všeobecné. Odkiaľ bereš inšpiráciu? Hlavne zo života. Z môjho aj zo života okolitých známych. A tie články, ktoré píšeš, máš tam teraz momentálne niečo na pokračovanie, článok vlastne, když stretneš nejakú ponožku, kolobežku, alebo niečo, vlastne nejaký predmet. Života tvojich známych, sú to blízki známi, alebo sú to skôr vzdialení známi, alebo aj tak, čo vlastne uvidíš na topovej ulici. Tak sú to aj blízki známi. Hlavne blízky známi. Tak vzdialení známi. Odkiaľ čerpáš inšpiráciu? Je to slovník tých slov, alebo si otváraš si tam niečo iné? Alebo vlastne máš, odkiaľ máš tie výrazy? Áno, zo slovníka tých slov. Lebo sme si mysleli, že to používaš bežne vo svojom živote, tie slova. Áno. Niektoré mám také obľúbené. Som za používanie slovenského jazyka a nie takých anglických výrazov. Že vlastne do života Väčšinou nekopírujem tie osoby, ale to transformávam do svoje podoby. A odkazujem vás, že vyskúšte mi do diskusí a hlasujte do ankiet. Medzi festivalové hity tohto leta patrí aj vystúpenie legendárnej skupiny Delirious na Trnavskom festivale Lumen. V nasledujúcej upútavke uvidíte pieseň Revival Town a celkom zaujímavý nápad, ktorým oživili svoj koncert pred 10 rokmi v Anglicku. Berte túto upútavku ako takú retro chuťovku pred ich júnovým vystúpením v Trnave. Turn our morning into dancing, everybody. Revival town, that's what they're calling this place now. Revival town, it'll put a smile on your face now. Revival town. Náš čas sa bohužiaľ naplnil. Ďakujeme, že ste si pri sledovaní vybrali práve nás a lúčim sa s vami pri ďalších televíznych novinách opäť